Medzi okresy, ktoré sú od 15. marca podľa COVID-automatu zaradené medzi Bordové, sa konečne dostal aj partizánsky okres. Znamená to povinnosť vedieť sa preukázať negatívnym testom na COVID-19 nie starším ako 7 dní pri ceste do zamestnania. S negatívnym testom je povolené cestovať do prírody aj v inom okrese, ktorý nepatrí medzi čierne. Občania môžu v Partizánskom využiť na antigénové testovanie 5 stálych odberových miest. Objednať sa môžu na portáli korona.gov.sk. Takto registrovaní občania sú vybavovaní prednostne. Jedno z mobilných odberových miest funguje pred areálom Nemocnice Svet zdravia v Partizánskom. V pracovných dňoch a v sobotu sú vám zdravotníci k dispozícii od 8. do 16. hodiny. Posledné odbery sa vykonávajú o 15.30. Ďalšie odberové miesto sa nachádza v Malých Bieliciach v areáli kúpeľov Termály na Kúpeľnej ulici. Momka funguje od pondelka do soboty v čase od 9. do 12.30 a po prestávke od 13. do 17.30. Na antigénové testovanie môžete využiť aj momku na Veľkej okružnej, ktorá sa nachádza v budove niekdajšej materskej školy. V prevádzke od 8. do 16.00 a funguje celý týždeň v víkendov. V takomto režime pracuje aj mobilné odberové miesto vo Veľkých Bieliciach so sídlom v priestoroch bývalej lekárne na Bielickej ulici. Vybavíte sa tu denne od 8. do 16. hodiny. Piaté mobilné odberové miesto v centre Partizánskeho nájdete v budove Domu služieb na Februárovej. Prevádzková doba je od pondelka do soboty. V pondelok, útorok, štvrtok, piatok a v sobotu je otvorené od 8.00 do 12.00 a po prestávke od 12.30 do 16.30. V stredu sú prevádzkové hodiny upravené a to od 9.30 do 12.30 a následne od 13.00 do 18.00 hodiny. Pokiaľ potrebujete absolvovať PCR testovanie, v Partizánskom sú momentálne k dispozícii dve miesta. V mobilnom odberovom mieste pred areálom nemocnice a na Veľkej okružnej. Na tento typ odberu vzoriek sa môžete objednať cez web korona.go.sk. Samoplacovia môžu využiť stránku lab.online.